Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránku JavaScript Info a Visualizer Python Tutor. Prechádzame na novú oblasť vyhľadávanie v poli. Tu môžeme použiť metódy index of, kde dáme nejaký predmet, ktorý vyhľadávame, a môžeme tam dať aj od akého indexu to vyhľadávame. Ak sa ten predmet v tom poli nachádza, tak sa nám vráti index toho miesta, kde sa prvok toho pola našiel, inak sa vráti minus jednotka. Metóda lastIndexOf funguje rovnako, ale vyhľadávanie ide zprava do ľava, čiže od konca pola. Pomocou metódy obsahuje zistíme, či to pole obsahuje daný prvok. Vyhľadáva sa od tohto index. Teraz sa nevracia index, ale len pravda, nepravda podľa toho, či sa ten prvok v tom poli nachádza. To pole troška pomeníme. Dáme tam dve číselné hodnoty a jednu logickú hodnotu. Ideme si vyhľadať v tom poli prvok 0. Pole a index. Hľadáme index prvku 0. Keďže polia sú číslované od 0, mal by to byť index 1. Potom do tej istej premennej si uložíme index pre false, tak ideme hľadať false. Tu by nám malo vrátiť dvojku. Teraz si vyhľadáme prvok null. Ten prvok null sa v poli nenachádza, takže výsledkom by mala byť minus jednotka. Nakoniec si vyhľadáme ešte tú jednotku. Výsledkom by mala byť 0. Vytvárame pole. Vytvárame premennú, kde sme si uložili index pre 0, čo je 1. Index pre false, čo je 2. Index pre null, null sa v poli nenachádza. A index pre jednotku, čo je 0. Metóda index of používa operátor striktného porovnávania. Keď hľadá nejakú hodnotu, napríklad false, musí nájsť presne hodnotu false. Nemôže tam prebehnúť tá konverzia, takže nehľadá nulu, pretože nula sa konvertuje na false. Vždy hľadá presne to, čo mu zadáme. Ak nás zaujíma iba, či pole obsahuje nejaký prvok, tak používame tú druhú metódu obsahuje. Táto metóda obsahuje funguje správne aj pre nečíselnú hodnotu not a number, pretože index of alebo last index of nám pre túto hodnotu vráti, že sa v poli nenachádza, aj keď sa v tom poli nachádza, pretože sme už povedali index of používa toto striktné porovnávanie a not a number je jediná hodnota, pre ktorú platí, že sa nerovná samej sebe. Takže tento algoritmus to vyhodnotí tak, že sa ten prvok not a number nenachádza v poli. Takže vytvoríme si konštantné pole, ktoré obsahuje jediný prvok s hodnotou not a number. No a teraz si môžem dať premennú je tam. No, ideme si zistiť, či tam je.
zistiť si index, na ktorom sa nachádza. A zistíme si aj prítomnosť tej hodnoty v poli pomocou metódy obsahuje. Táto metóda tú prítomnosť vyhodnotí správne. Takže máme pole, ktoré obsahuje jediný prvok not a number. Chýba mi tu x. Takže ešte raz, pole premenné je tam, je nesprávne minus jednotka, pretože tá metóda indexOf používa striktné porovnávanie a pri porovnávaní je not a number jediná hodnota, ktorá sa nerovná samej sebe, takže dostaneme nesprávny výsledok. No a tu máme správny výsledok, v poli sa nachádza tá hodnota, pretože tá metóda obsahuje, pracuje inak. Metódy find a find index. Predstavme si, že máme pole objektov. Ako nájdeme objekt s nejakou špeciálnou vlastnosťou, tu nám pomôže tá metóda find. Tá metóda obsahuje callback, ktorý môže mať až 3 argumenty. Prvým argumentom je ten prvok, ktorý hľadáme. Index je jeho index. Tretím argumentom je samotné pole. Ak táto metóda vráti pravdu, tak to vyhľadávanie sa zastaví a nájdený predmet alebo prvok sa vráti. Ak sa nič nenájde, tak sa vracia hodnota nedefinované. Máme napríklad pole užívateľov. Pole obsahuje objekty a každý ten objekt má svoje ID a meno. A chceme nájsť prvok pola, čiže ten objekt, ktorý má ID 1. Čiže chceme sa dostať k tomuto objektu. Takže vytvoríme si pole užívateľa. Budeme mať 3 prvky, 3 objekty. Tak ID bude na úvod jednotka. Meno bude Jano. ID druhého objektu bude 2. Meno bude Peter. No a tretím prvkom, tretím objektom bude užívateľ s menom Mária. Chcem si nájsť užívateľa. Takže mám pole užívateľa. Použijem metódu nájsť. Po ten callback použijem tú šípkovú funkciu. Hľadám nejaký prvok, nejaký predmet. Ja to môžem dať ako U, ako užívateľ. Hľadám užívateľa, ktorý má ID 1. Mám pole s tromi prvkami, s tromi objektmi. No a idem hľadať užívateľa s ID 1. Mám ho tu hneď na začiatku. Takže návratová hodnota je pravda. Skúsim hľadať užívateľa s ID 3. To isté pole, hľadanie začíname s prvým prvkom pola. Nie je to náš užívateľ, takže návratová hodnota je false. Ideme na druhý prvok, ani to nie je náš užívateľ, nemá ID 3. Ideme na tretí prvok a až teraz sa vráti pravda. Ešte si môžeme pozrieť, čo by sa stalo, keby sme dali
dve rovnaké ID. Pole skúmame. Prvý prvok pola, návratová hodnota false. Druhý prvok pola, návratová hodnota pravda. A program končí pri prvej zhode. Takže už nezistí, že to pole obsahuje aj ďalšie meno, ktorého ID je 3. Tu sa o tom aj píše, že metóda find vyhľadá iba jediný prvý element, ktorý nám pomocou toho callbacku vracia pravdu. Ak chceme nájsť všetky, tak použijeme metódu filter. Syntax je podobná ako pri tej metóde find. Tiež tu máme callback s tými istými argumentami. Užívateľov môžeme nechať ako sú. Necháme dokonca aj tie indexy 3. Len nahradíme find. Stále hľadáme užívateľov z ID 3. Tu je použitá iná formulácia. Hľadáme užívateľov, ktorých ID je menšie ako 3. Tak môžeme to aj my zmeniť, aby to bolo zaujímavejšie. A tu vrátime tú dvojku. Môžeme si vytlačiť aj počet tých nájdených užívateľov. Vytvoríme si premennú počet a uložíme do nej dĺžku pola užívateľa. Takže máme pole, ktoré obsahuje 3 objekty. Ideme vyhľadávať užívateľov, ktorých ID je menšie ako 3. Začíname tým prvým prvkom, prvým objektom. Návratová hodnota je pravda, pretože ID 1 je menšie ako 3. No a na rozdiel od metódy find sa program neukončí, ale to vyhľadávanie pokračuje ďalej. Aj tu máme návratovú hodnotu pravda, pretože ID 2 je menšie ako 3. Ideme na posledný prvok. Tu je návratová hodnota false, pretože trojka nie je menšia ako trojka. Tu máme to návratové pole, obsahuje tých prvých dvoch užívateľov. A dĺžka toho pola je 2. Dostávame sa k ďalšej skupine metód pre pole, k metodám, ktoré to pole transformujú. Prvou metodou je metóda map. Syntax je opäť podobná ako pri find. Vytvoríme si pole postav z pána prstenov. Pole nazveme dĺžky, pretože tie mená potom pomocou tej metódy map premeníme na dĺžky tých mien. Takže budú to tri reťazce. Bilbo, Gandalf, Nazgul. No a hneď na toto pole zavoláme tú metódu map. Tá metóda map bude opäť obsahovať callback. A ten callback nám vráti pre každý prvok toho pola jeho dĺžku. Takže máme item, bodka, dĺžka. Môžeme to hneď aj spustiť. Mám tu chybu, pretože som tu nevytvoril žiadny callback, žiadnu funkciu. To musí byť vstupná hodnota item a návratová hodnota dĺžka toho itemu. Dĺžka toho prvku pola. Prvý prvok pola, ktorý skúmame, je Bilbo. Návratová hodnota je 5, pretože Bilbo má 5 písmen. Prechádzame na Gandalfa. Návratová hodnota je 7. Na Zgul to by mala byť 6, 6 písmen. Takže vidíme, že máme pole dĺžky s tromi prvkami, s tromi číslami.